Dobrý, zdravím vás. Firma, kniha Filip to nie, ale chrtkovanie, čistenie kanalizácií. Máme dva stroje, máme hlavný stroj, je to tlakový stroj, 140 barov to má, kde cez túto hlavičku preteká silným prúdom voda a vlastne hadicu nám ťahá po kanalizácii proste na dané miesto, tzv. Štopel, keď je kanalizácia zapchatá, tlak vody prebije. Tie nastavce máme rôzne typy, rôzne násady, napríklad táto má dierky vpredu, táto má len vzadu, proste poradí si s usadeninami, jak máte zapojenú pračku, čističku riadov, proste všetky tieto usadeniny treba vlastne umyť. Celé vnútro kanalizácie vám to umie tak, že môžete ďalších príklad 20 rokov používať ďalej. Veľmi dôležité, kanalizácia, keď sa vám zapchá náhodou, zistíte, čo je to, vynášať proste v lavore alebo vo vedre vodu von niekde do kanála, je to katastrofa proste, treba si vážiť dobrú kanalizáciu, proste treba preventívne, radšej nestojí to toľko a vlastne tie havarijné stavy sú veľakrát horšie ako prevencia. Má to svoju nádrž, takže môže ísť aj niekde príklad na chatu, kde nie je voda, kde máme vlastný zdroj 400 litrov, ak tá voda je, tak sa to napája potom touto hadicou, tá voda tečie vlastne do nádrže a tento stroj má vlastne bežný benzínový motor, bývajú aj naftové a má čerpadlo, ktoré je umiestnené vzadu, sa to naštartuje, tak to proste môžem predviesť. Má to aj diaľkové ovládanie, čiže nie sme závislí na nejak proste, môžeme ísť aj ďalej od auta, kľudne aj 100 metrov, možno 50. Hej, takto sa to vlastne odistí, tieto prepne sa, dá sa sytič. Niečo sme nedobre urobili, toto sme nemali zapnuté, takže ešte raz. Máme skoro 100 metrov, dá sa plyn, sa vlastne znásobí vďaka týmto malým dierkám, kde vlastne ten potrubí trhá vlastne všetko, čo tam nemá byť a vyplavuje. Hasí sa, všetko sa to pozasína, odloží a môžeme ísť na ďalšiu zákazku. Máme aj benzín. Môžem? Áno. Tak. Máme ďalšie stroje, môžete pozrieť.
aj špirály, tlakové hadice. Teraz. Máme aj špirály, niečo tvrdšie, alebo nejaké korene. Dá sa frezovať, dá sa proste robiť. Vlastne má to 22 mm priemer. Je to veľmi tvrdé, proste kvalitné, hej. Dá sa to nadpájať jedno na druhé. Hej, 22, toto je na tenšie potrubie, to je 16. Máme stroj elektrické, vlastne elektrická špirála, to volajú. Ale najlepšie je to robiť vlastne tým strojom, tlakom, vyumýva sa tá rúra lepšie. Máme potom zase tento, tiež vodu, na tlakovú vodu, hej, to je na tenké potrubie, na umývadlá, na vane, proste. Hej, takže niekedy si pomáhame aj špirálou, alebo opačne, proste niekedy, keď nevieme tlakom, tak ide špirála, tie nastavce sú rôzne. Proste podľa potreby. Máme aj čerpadlo, ktorým vlastne vytláčame do šachty bordel, keď sa nevie nájsť proste rúra, ktorú ideme čistiť. Dá sa to napojiť na ten prvý stroj, na ten väčší. Máme aj vysávač. Vieme bordel proste vysať, vieme urobiť poriadok lepší ako bol. Čiže nemusíme sa radšej niekto to podnáša, nikomu to nevadí. Proste to na mokré vysávanie, na suché. Vieme ho teda na 100% vyčistiť niečo za každú cenu. Stane sa niekedy, že proste je posunuté potrubie, alebo proste niekto tam hodí cement, alebo nejakú skalu. Sú veci také, ale sa nám to nestalo ešte viackrát. Viackrát proste bojujeme, aby sme to premýšľali, aby to vyšlo. Vlastne ešte sa nám možno 2 razy príklad veľakrát možno, že nedá pomôcť. Tak to by bolo asi v skratke všetko. Budeme proste načúvať, aký problém máte. Teším sa na vás. Majte sa. Informácie kniha Filip.